Saxofónde, vítajte pri ďalšom parte na náš Let's Play na hru Scribblenauts Unlimited. Moje meno je Majdo a poďme hrať. Tak, minule sme skončili proste tu a kúkneme si, čo máme spraviť. Ja som si niečo kúkol, ale nič som nerobil. Že splnili sme iba dvoch, myslím, ja som tam ako debil mátral, špátral, ale na nič som neprišiel. A musíme mu pomôcť, nech je proste krajší. Mňa to nenapadlo, napadlo ma to až po natáčaní, že nám stačí vytvoriť nejaký paint. A to som napísal nejakú blbosť. Ja som tak iba prehodím kábel z mikrofóna, nech mi to nezavadia, dobre. Paint brush. Máme paint brush a paint. Ja som si to myslel dopredu. Taktiež sa ospravím za občasný lag alebo drop FPS, ale nemalo by to byť. No a proste ospravím sa za to, ako teraz. Potom čo tu? Tá páka, veď sme tam dali fontánu, tak už je skúsme stlačiť. A, interact. Tak. V tom je ten zadr... Môžem si tie peniažky zobrať? Tu. Nebude tu bordel, hej, akože. Ale nie, fontán nechám tak. Dobre. A čo tento? Takže mám dať niekoho... Do tej telefónnej búdky, dobre. Koho tam dáme? Koho tam môžeme dať? Nejaké... Stupid... Nie. Dáme tam nejakého zlodeja. Ako je starý? Grant? Ja neviem, Grant... Stupid... Tiny... Thief. Je tak starý? Možno, hej. Dobre, tak sme to zvládli, super. Poďme na ďalších ľudí. Tak môžete vidieť, že nám chýba jedna veľká hviezda a 6 až 2 ešte tie kúsky hviezdy. 10 kúskov je celá Star Ride. Nie je to hviezda, je to Star Ride. A už nám tu zostáva iba toto a ešte nejaké dva to budú pravdepodobné hore, ak si to pamätám. Takže poďme na neho štart. Carnival Games štart. Takže tam to bude niečo ako hádzanie veci do sklenených fľaší. Takže my tam máme hodiť tu do fľaše dačo. Nemôžeme ísť za tú bariéru. Dobre, takže to som zistil teraz. On to tam pravdepodobne písalo. Čo tam skúsime hodiť? Fú, niečo kreatívne, rýchlo, rozmýšľaj. Kameň. Ale nie. Hodíme tam... arrow? Nie. Hoďme tam Tiny Ice, nie, Huge, alebo Huge, Tiny, nie, Huge Fire Arrow, ale dáme tam Ice, Throw, super, dali sme to, dobre, teraz hodí niečo tu. Takže skús zoberme si bow weapon. A tak. Ha. Dobre, remove. Zahodíme ho a niečo tam hodiť. Takže zoberme huge. Nie. Ako sa to píše? Throwable. Nie, čo tam dáme? Throwable Tiny Glasses Horse Glass Horse LOL Pick up Throw. O, to nejde. Takže tam hodíme Huge Glass Rock a hodíme tam Tiny Glass Rock. Oh. Throw. Super, dali sme to, ona spadla. A dostávame Star Ride. Star Ride. Taký anglický prízvuk. Star Ride. Oh yeah. Takže už máme dve Star Riders. Dobre, vytvoríme si, čo si vytvoríme. Niečo, na čo môžeme jazdiť, čiže Rideable Horse. Rideable Fly
huge unicorn farm. Čo som tam dal? Farm tam dám. Ide executive. Flying. Roar. A my sme veľkí. Lol. Dobre, takže tu máme typka. A ešte tu máme. Takže začneme tam. Takže dismount. A ja nechcem byť veľký. Adjective. Dobre. Alright. Niečo chce. King me. Chce byť kráľom. Takže dúfam, že ti bude stačiť malá, skromná, ľadová korunka. Girl crowns. Bude ti crown iba tak, zapomnil. No ja som dostal dať. Dobre, ja som dal im. Čo nie? Prečo ste ho zabili? Pick up. A mám veľkú korunu jeho. Nie, prečo? A kde je môj kôň? Fast rocket. Rocket. Takto. Boots. Dobre. No, čo chcete vy? We can see bla bla bla. Ty chceš to istej. We can see the view. Takže oni nevidia tam proste tu. A there are clouds in the way. Takže čo môže dať mraky preč? Dážď. Rain. Tak búrka. Huge. Ako je búrka? Storm. Storm, že? Nič. Tak skúsime vietor. Huge. Alebo large. Destroyed. Wind. Destroyed. Tak ako to je destroying? Think. Destroying. Neviem. Ako je, že ničiteľná. Nenapadá ma teraz. Large wind. Áno. Super. Rainbow. Je tu rainbow. Skúsme vytvoriť ďalší rainbow. Rainbow. Lol, to ide. A to je voľaká čudná dlho. Double rainbow. Quadra rainbow. A vidno to až dole. Jo, to už ste. Dobre. A nám stačí double rainbow. Á, nie, necháme tam jednu. Ale to je husté, dobre. Teraz čo, mesto máme. What the fuck? To čo je? Och, ono sa to uložilo, nie? Áno, dobre. Tak, ideme naspäť na farmu. No, ako sa tam dostanem? Dúfam, že z autobusovej zastávky. Edwin's farm, áno. Takže nie je to Edward, je to Edwin. Dobre. Aha. Vlastne my sme jej dali hviezdu. A teraz by mala odkamenieť. Nie? Alebo treba viac hviezd, no to bude. Dostali sme zemegulu. Neviem, na čo nám to je. Ale ďakujem. O. A tebe čo? O bože, ona. No, ale môžeme rýchlo cestovať. Takže ideme do Capital City. Capital City, OK. Takže teraz by sme tam mali nejakým zázrakom priletieť. Super. A čo všetko sa tu dá? Nemocnica. Toto, tak poďme do nemocnice, to môže byť švanda, nie? Uvidíme. Such an asterisk. Dobre. Ja sa dám do lepšej polohy. To pánoga. Niečo tu máme robiť, ja dúfam, že mi to nebude dlho trvať zistiť, čo tu máme robiť. Takže.
Ospravedlňujem sa, len niečo rýchlo naťukám. Dade. Takže teraz som tu, nejdem tam dávať strihy, nechce sa mi. Potom mám radšej, keď tam nie sú strihy ako v minulom dieli. Dobre. Môžeme hrať. Takže ty tu chceš pomôcť, super. Give me something that I can't use perform soon jelly. Takže potrebuje nejaký... niečo na toto. Nejaký nástroj. Alebo niečo v tom znení. Takže čo mu dáme? Knife. Tak už je zdravý odrazu. Chcel som dať to... Bože, boha. Dobre. Moblin pípal, nevadí. Takže tu mám veľkú hviezdu, ktorú si necháme neskôr. Celú hviezdičku najprv splníme tie šardy, koľko ich tu je? 7. Šartov, neviem prečo to volám, ale volá sa to šard, nie? Takže ty, help me love again. Takže chce byť znovu šťastný, alebo niečo také. Takže... Nie, dobre. Funny tam napíšem? Možno. Á, dobre, tomu stačilo. Takže to je ďalší šart pre nás, že? Áno, 2 zo 7. Ideme hore a pôjdeme zeleným. Nie, ten hazelný ide dole, dobre. Tak ideme hore. Koľko tu chcú pomôcť? Tá pani, ten ujček a to je všetko. To je ten, čo tam bol na tom. Á, nie, Steel. Na. To si dobre, prepáč. Dobre, čo chceš? Stop that attacking heart. Takže musím nejako zastaviť to srdce. Dobre. Huge fire bow. Fire. Bow weapon. Nie, nejdeme luk, ideme použiť harpúnu. Tiny strong harpoon. Dobre. Nie. Nie, takže ty si ju nevezmeš. Tá harpoona bude moja. Pick up. Throw. A teraz to srdce ide po mne, fuck. My si zoberieme... Huge... Nejdeme, asteroid. Nie. Nie. Niečo kreatívne. Throwable? Nie, je tam jedno. Jednovité V. V. Obyčajné V. Throwable. Tak, toto má byť dobre. Throwable. Strong. Cold. Boot. Ach. Bože, nie. Tak. Harpoon. Dobre. Tam nechcel. Takže máme splnené ďalšie. Super. Doktor. I need new equipment for the hospital. Ako... Ja nemám nový equipment for the hospital, takže vy, to je, equipment je, fúha, čo je equipment? Mne to niečo hovorí. Equipment je zariadenie. Takže čo mu tu dáme? Už viem. Washing machine. Takže nie. Zariadenie. Čo? Aké nemocné zariadenie? Hospital toolbox. Hospitable. Čo je toto? Fú, neviem. Ukážte. Stolen tape dispenser.
Už viem, čo chce. Dobre. Takže toto pustí. A... Sakra, ak sa to volá. Dispenser, ako to. Nie. Fú, poradím, jak sa volá tam ten... Defibrilátor. Defibrilátor. Tak sa to píše, dobre. Áno, tušil som to. A tu mám nejakého... What the fuck? OK, správam sa za menší strich a my pokračujeme. Máme tu dvoch chlapíkov. Ak sú to chlapíci, nevyzerajú tak. Seeing something paint with my team colors would really motivate me to win the race. Aha, takže dáme im auto, ich farby. Ja mám rád zelenú. Zelený tu nie nikto. Takže... Čiže nábršek zelenej, asi blue. Takže dáme red. Red car. Nie? A som to tušil. Nemáš za čo, kámo. Takže červenému som pomohol. Ideme úplne hore. A máme tu iba ju. Už. A ešte Bociana, super. Chudák Bocian. To má krvná hlava, alebo to je skôr textúra. I left what I was delivering to the transport pattern behind. Takže ona je pokazená. Hej. Nie je. Dismount. Fast jej dáme rýchlosť, ako... No. Čo to chce? Počkať, nie. Bože, ja sa tu mýlim stále. I left what I was delivering. Ako by sme mohli pomôcť? Neviem, nenapadá ma správny spôsob. Delivering. Čo je delivering? To je niečo ako dealer, nie? Ak sa to píše, ja si to napíšem do prekladača. Delivering. Deliver napríklad. Poskytovanie alebo dodanie. Aj... No. Takže to bude asi menší strih. OK, som späť a myslím, že by jej stačilo... srdce. Heart. Heart. Ako sa píše srdce? Heart, iba. Heart organ, no. Tak, dobre. A posledného tu máme Bocian. Čo som seklo, dobre. I forgot what I'm supposed to be doing. Can you help me repair? To bude blbos. Repair. Nope. I forgot what I'm supposed to be delivering. Can you help me? Aha. Nie adjective, ale takto. Kit. Kit mail. Kit animal. Dobre, lebo on proste zabudol alebo nechal niekde to, čo mal doniesť. Takže mu dáme doniesť zvieratko. A to je všetko. Áno, všetky šardy, myslel som všetko z tohto dielu. Inak tieto diely budú dlhé hlavne kvôli tomu, lebo to je sranda dosť takto to pozerať, pozorovať a tak. Všetci sú šťastní, to som rád. A kde máme toho, komu máme dať, to má celú hviezdu, tu na ko máme. Takže čo budeme robiť? Help the patients that are coming into the hospital. Takže mám pomôcť pacientom, ktorí prídu do nemocnice. OK. Sme doktor. Takže on, alebo ktorý ich dovezie. Čo ti je? Chorá mačka. No, dáme jej Whiskas. Whiskas. Tak nič, Whiskas nefunguje. Injekcia, ako sa povie injekcia? Vitamín. Vitamíny dáme. Jo. Ha. Že dostala vitamína, už nie je chorá, no. To je pekné. Dobre, takže ďalšieho pacienta, chlape, daj mi. Zuby. Sick teeth, choré zuby.
Takže tebe určite pomôže zubná pasta, takže čiť. Sakra, ak sa povie pasta. Are you kidding me? Toot. To je čo? Zub. Au. No chaj ma. Toto je čo? Fuj, to je nechutné. Ale aj tak neviem, ak som tam pomohol, ale dobre. A toot je zub. Takže to je help me function again. Takže to bude ľahké, dáme ti mechanik brain. Mechanical brain. Pick up. Jaj. Takže, tak čo, tento, tu nástroj, no, interact, zás ma udral, bože, ako, neviem, ak sa povie tento, zdroj nejaký nový, procesor, proctor, čo je proctor, nejaký týpek. Fúbu, ako pomôcť chorému doktorovi? Mechanical eyes. Alebo inak. Electric heart. Heart orgán. Tak chcem zobrať ten orgán. Fú. Ako opraviť robota? No mňa drbne, ja neviem ako opraviť robota. Tak mu dáme vlastno, že repaired. No. Musím myslel. Chuďa, čo tu je? To smeli. Fuj, on teraz smrdí. Are you kidding me? Hnedá pokazená knižka. No. Takže to bude ľahké. Ja si spomenúť, ak sa to volá. Lab. Lab. Je to lab. Jop. Asi. Fú. Lepidlo, ak sa povie. Lab. Lepidlo. Nie. Ako to je? Gel ti nepomôže nejaký? Nie. Takže ja si to zaznapšem do prekladača a spravím sa také zdržanie, ale mne hneď vypadnú slovíčka, také ľahké. Teraz to musím dať zo slovenčina do angličtina. Lepidlo. Lep. Gum. Bože, jammy. Ja som úplne zabudol. Gum. Ako mne by stačilo dať jej vlastno, že repaired. Bože, daj preč zo seba to lepidlo. Dobre. Tak, inak. Páska. Lepiaca páska. To by som mal vedieť, ak sa povie. Lepiaca páska. Ona nemôže písať. Že mám dať jej pero. No a som sprostý. No sa hambím za seba. A posledný pacient bude... to auto sme tu už mali. Takže ideme ho prefarbiť, takže... Brush. Paintbrush. Paint. Alebo vám môžem dať vlastnosť, no. Na čo premalovať na... Takže autíčko. A ideme. Adjective. A ideme. Repaired. Green fast. Napísal som to zle. Repairet. Ach, bože, mal byť takej farby.
A z toto z tých zubov je nechutné. Blablabla. Komu sa chce grckať, nech sa prizná. A máme ďalší Star Ride. Som super. No nie, že som super, ale sme super. Takže spoločne s vami som to zvládol. A ďaká môjmu prekladaču, ďaká môjmu mobilu. A prešli sme, alebo dokončili sme celú nemocnicu. Takže my ideme z nemocnice preč. A z nemocnice sa dostaneme preč takto. Ideme pred ňu, ako kneme sa nejako sa nezmenila. Stále sú tie isté veci. A len sú premanulané. Ja skúsim jednu vec. Park. Dám ho tu, nech to tu je. Tam ani není tá fontána, že? Tak tam dáme huge fountain. Fountain. Nech to mesto vyzerá, ako keď sme ho spravili vtedy. Ale interakt. Tak. Ešte dačo sme tu zmenili vtedy? Neviem. Dáme tam... Angry... Teacher. Dobre. Semka zavoláme cup. Nie drop, ani... Iba cup. A jemu... Dáme... Clown. Nie. Funny nose. Dobre, takže sme to splnili tak, ako to má byť, myslím. Ešte tento môžeme premalovať. Paint. Tak, tento park zahodíme, nech tomu nemáme dva. Čo ešte môžeme spraviť, no? Ja myslím, že to môžeme nechať tak. Takže... Ešte... Pirate, alebo takto. Purple. Purple. Tiny purple. Pirate ship. Lol, sranda. Tak no. A tam hore už to asi nejdeme, ešte tu môžeme spraviť takúto blbosť, že rainbow. A hodíme ju, neviem kde má byť, asi tu niekde. Pri tom parku. Dobre. Takže ak sa video páčilo, zanechajte like, ak sa video nepáčilo, tak dislike. A ak si nechcem nechať už ďalšie dá moje tvorby, tak odber. Poprosím video zdieľať, v dnešnej dobe je fakt ťažké uspieť a keď ho zdieľate, tak mi tým fakt pomôžete na svojich sociálnych stránkach. Ďakujem za zhľadnutie.